Je taká nová akcia na tankoch, volá sa to Čierny market a funguje to následovným spôsobom, jednoducho normálne, ak si v garáži, tak si klikneš na store, klikneš si na Čierneho Ivana, alebo ako ho nazvať, a on ponúka prémiové tanky, vždycky na určitý čas a určitý počet, dajme tomu na 12 hodín ponúka tento Type 59G-čko a dajme tomu ponúka 10 000 kusov, s tým, že ten tank stojí normálne kredity, nestojí ani prémiové, nestojí ani goldy, nestojí skutočné eurá, ale za normálne kredity si ho môžeš kúpiť, ale je to limitovaný počet, dajme tomu, že má 5000 kusov a jednoducho, keď si to 5000 ľudí kúpi, tak je napísané, že je mimo predaj, respektíve, že je vypredané a ďalší tank prinesie o ďalších 12 hodín alebo 24, neviem presne, aký je ten časový horizont, ale myslím, že sa to láme buď 24 alebo 12 hodín a vtedy vždy prinesie nejaký nový zaujímavý tank, takže celkom zaujímavá vec, treba to čeknúť a dá sa tak získať celkom ľahko prémiový tank, aj keď teda tie tanky stojí okolo 5 miliónov plus minus, záleží na tom, aký tier a tak, ale celkom si myslím, že je to dosť výhodná záležitosť, takže treba to sledovať a uvidíme, že aké zaujímavé tanky sa tam ešte objavia. A mám 15 miliónov momentálne teraz, čiže na nejaké 3 kvalitné tanky by mohlo byť. Ostatok sa bude musieť našporiť tými premiákmi.